Sadnite si. Volám sa Mária Drazdechová a som vaša nová triedna učiteľka. Teraz budem čítať vaše mená. Každý sa vždy postaví a pekne nahlas mi povie, čo robí jeho mamička a otecko. Súdružka učiteľka by od teba niečo chcela. Potrebovala by niečo vybaviť. No poď, Danka. Môj jediný blízky človek je moja sestra. A tá žije v Moskve. Tak to 1000 kilometrov odtiaľto. Môj otec? Traktorist. Otecko Danky Kučerovej predsa robí na letisku, nie? Danuška, tvoj otec nie traktorist. On robotuje v aeroportu. Čo si tá komunistická svinia vlastne myslí? Chce poslať Boh tým letadlom do Moskvy. Ty nepoňala zadanie? Jasne som povedal, že nič podobné robiť nebudem. To už je tretia petorčička, Danuška. Neviem, čo bude na vysvedčení. Som veľmi rada, že sme sa dnes zišli na tejto mimoriadnej schôdzi z RPŠ. Toto je možno šanca, ako sa jej zbaviť. Ty vôbec netušíš, čo sa v škole deje. Čo je na tom zlé, keď si ľudia pomáhajú v núdzi? To sa všichni bojíte? Vy sa dúfam k tomu svinstvu nemienite pripojiť. Je tu ešte niekto, kto sa chce sťažovať? Súdružka Drazdechová je predsedkyňa komunistickej strany. Sme predsa ľudia. Musíme si pomáhať, nie? Však viete, veď ja nie som pomstichtivá.